Ahojte milí diváci, vítam vás pri novom podcaste z Living International. Moje meno je Stanley bez debaty a chalani si ma prizvali na pomoc, aby som im to pomohol trošku moderovať. V tomto podcaste sa budeme venovať hlavne akože témam okolo realít, financií, marketingu. Budeme si zvať veľa zaujímavých hostí. Niekedy tu budú chalani sami sedieť, niekedy so mnou, ale väčšinou tu budú mať nejakých zaujímavých hostí. Taktiež nahrávame z nášho krásneho štúdia Vibecast, ktoré si môžete rezervovať aj vy na akúkoľvek kreatívnu online činnosť, či už sú to reelska, či už sú to webináre, nemusia to byť len podcasty, kurzy, kde do 24 hodín dostanete hotové podklady, ktoré môžete rovno predávať. No, dnes začneme trošku takým úvodom, akože je dosť možné, že keď tento podcast pozeráte, už nás trošku evidujete z našich sociálnych sietí alebo zo sveta realít. A dneska tu sedím s jedným zo zakladateľov Living International, s Juliusom. Julius, ahoj. Ahoj, ahoj. No, keďže ten úvod máme už za sebou, tak vlastne ja by som chcel niekde začať od začiatku. Ja viem, že možno niektorí už to veľmi veľakrát počuli, ale povedz mi nejakú možno históriu, hej, že Living International, možno tvoju nejakú históriu, aby si povedal niečo možno málo o sebe, jak si začal s biznisom, jak si začal vôbec s realitami, odkiaľ pochádzaš, že tak? Veľmi rád. Tak ešte raz, moje meno je Julius, ja som zakladateľ Livin. V podstate toto celé začalo v Londýne v roku 2018. Predtým som 9 rokov pracoval v top hoteloch v Londýne, kde som mal v podstate kariéru. Vždy som sa snažil sa dostať z lepšieho miesta, z najlepšieho miesta do toho najlepšieho, čiže potom už som nejak mi vypršali tie možnosti a prešiel som si každou pozíciou a všetkým možným, čiže som pracoval ako otrok. Ale vedel som, že vždy, že budem sa venovať biznisu. Nebol som si 100% istý, ktorým smerom sa vyberiem. A v tých hoteloch som mal väčšinou, moji klienti boli strašne bohatí ľudia, politici, kráľovské rodiny a tak ďalej, podnikatelia. A vždy jediné, o čom sa rozprávali, bolo trading alebo nehnuteľnosti. Ty veľmi dobre vieš, teraz trading, to idete. Presne. Áno. Tak ja som si povedal, že ten trading je celkom zaujímavý, tak som sa tomu začal venovať, robil som si nejaké kurzy, čítal som si veľa kníh a tak ďalej, ale zistil som, že v podstate nie je práca pre mňa, pretože ja som sa narodil na prácu s ľuďmi. Uh-huh. A viem, že ten trading žije za počítačom a proste to nebolo pre mňa. Tak som sa vydal tou druhou cestou nehnuteľnosti. A začal som sa tomu venovať trošku viac, začal som strašne veľa čítať kníh, začal som sledovať veľa úspešných ľudí v nehnuteľnostiach a zaplatil som si mentoring a nejaké kurzy s veľmi, veľmi známou značkou v Anglicku, ktorí vlastne sú najväčšia v podstate školiteľská firma v celom Anglicku. Čo to stalo? Dokopy nejakých 23-25 tisíc v priebehu rok a pol. OK. Tak. Čiže, a oplatilo sa ti to? Vrátilo sa to... OK. Ani neviem koľkokrát násobne. Wow, pecka. Áno, samozrejme, ale akože vždy je to risk začať s niečím takým, pretože ľudia, s ktorými som tie kurzy absolvoval, 95% z tých ľudí nikdy nič nepodniklo, lebo ono to vždy funguje tak, robíš si nejaký kurz, naučíš sa všetky info, si excited, vzrušený, že ideš to robiť do sveta, lenže tie kurzy sú väčšinou cez víkend a v pondelok príde deň, keď zase ideš do práce a život ti zase vojde do cesty a už veľmi rýchlo sa dá na to všetko zabudnúť. Vieš, to sa hovorí tak, že keď vieš, ale nerobíš to znamená, že to nevieš. Čiže veľa ľudí sa to naučilo, ale nerobilo to. Čiže takto to funguje. Hej, to je ale taká klasická krivka, že čo som videl aj u klientov, ktorí chcú proste robiť personal brand, sociálne siete, chcem, jasné, yes. A je prvý mesiac, kedy sú presne nadšení, potom zistia, že čo to všetko obnáša a potom je buď idú hore ďalej, že v tom pokračujú konzistentne, alebo je ten valley of despair, kedy proste, že ty kokos, ale vieš, život, hento, mamka, žena, deti, neviem čo všetko a vlastne už to potom prestanú robiť. Už nič. Presne tak. A 95% ľudí z tých kurzov tak skončilo presne. Minuli strašné tisíce na to a nikdy sa do toho nepustili. Ja som mal jedno veľké šťastie v tom, že v podstate keď ja som pracoval vtedy hoteli Mandarin Oriental
A to je svetoznáma značka a bol som tam v podstate manažerom reštaurácie a mal som vo vrecku svoju výpoveď. Ja som išiel dať výpoveď. Ja som vtedy si založil firmu. Bol som rozhodnutý. Ja som dlho rozmýšľal, že akým spôsobom budem podnikať. Nemal som toľko peňazí, aby som mohol začať kúpovať nehnuteľnosti v Londýne. A nechcel som kúpovať nehnuteľnosti mimo Londýna, pretože som nevedel, ako by som to manažoval. Je to ďaleko a nechcel som dochádzať. Čiže som prišiel na spôsob, že OK, v tých hoteloch, kde som pracoval, máš tam 250 až 500 zamestnancov. A vždy sa stretávaš na obede s nimi a rozprávate sa. A najväčšia téma vždy bolo, že kde bývajú, za koľko bývajú a ako bývajú. A tí zamestnanci alebo mladí ľudia, čo pracujú v všelijakých pozíciách, tak nemôžu si dovoliť bývať sami v tom byte, pretože je to strašne drahé. Čiže bývali v izbách, v zdieľaných ubytovaniach, share houses, kde v podstate si prenajmali izbu, dáme tomu za 800-900 tisíc libier a tak dokázali žiť. Len to bol problém pre nich niečo normálne nájsť. Čiže ja som prišiel s tým, že v podstate poznám strašne veľa takých ľudí, čo hľadajú ubytovanie a viem im poskytnúť to ubytovanie tým spôsobom, že ja si napríklad, nemôžem si kúpiť tú nehnuteľnosť v Londýne, lebo je drahá, ale viem si ju prenajať. Čiže ja som začal si prenajímať takéto nehnuteľnosti a začal som ubytovať presne takýchto ľudí. Ľudí, čo pracujú v reštauráciách, ľudí, čo pracujú v kaviarniach a tak ďalej. Aj, že skôr si videl tú dieru. Presne tak. No a takto to všetko začalo v podstate. No a to som hovoril. Mal som veľké šťastie, pretože mal som výpoveď vo vrecku. A čo sa stalo bolo, že my sme mali strašne busy deň. Bola svadba v hoteli, my sme mali nejakú function, nejakú udalosť, reštiky, už si nepamätám čo. A ja som nemal čas tú výpoveď dať manažerke, akože tej hlavnej. Tak som mi stál vo vrecku. A zrazu my sme už vypratávali tú reštauráciu. Ešte sme mali posledných hostí, čo pili tam vodu z vodovodu, doslovne. A to bol asi štvrtok, sa mi zdá. A v každý štvrtok sme väčšinou mali testovanie fire alarm, že zazvoní alarm v hoteli, je to testovanie, všetko je OK, ideme ďalej. No lenže to nebol test. My sme nevedeli, čo sa deje, lebo sme sa začali počuli sme alarm, začal krik v hoteli, všetci začali utekať a 2 týždne dozadu predtým sa stal teroristický útok v Londýne. Kde v Tower Bridge vyskočili z dodávky teroristi a začali s mačetami behať po Borough Market a podrezávať ľudí. Tak o 2 týždne na to bol alarm u nás v hoteli. Takže čo sa deje? Že teroristický útok zás, alebo čo? Ale nie, prišiel konciér, že hovorí, že horí, všetci von. Tak ako manažer som išiel dozadu hľadať svojich zamestnancov, že poďme všetci von. A ako sme vychádzali z hotela, všetci proste išli z hotela a padal nám popol na hlavu. Pršal popol z oblohy. A vtedy sa práve dokončovala vlastne prerábka toho hotela. Za 180 miliónov libier prerábali celý hotel. Robili rebranding, prerábku, postavili nové, vlastne dorobili dva nové penthousey na streche hotela, ktoré stáli 20 000 na noc a boli rezervované už na celé leto dopredu. Jedným človekom, že to bolo dosť dobre pre nich. No lenže, čo sa stalo, bolo, že ako dokončovali tú prerábku, tak nejaký ten stavbár, on zváral na streche nejaké posledné veci. Spadla mu iskra do vnútrobloku, ktorý bol zarastený celý takou zeleným porastom. A ono to začalo celé horieť. Takže tá celá nová prerábka, ktorá stála 180 miliónov, všetko zhorelo v podstate. My sme stáli v parku, v Hyde Parku a pozerali sa na hotel, ako horí a hovoríme si, ja už dnes výpoveď nedávam. Takže to bolo celkom také, že mi to padlo v hod, lebo v ten deň som založil firmu. Prišli papiere, že mám novú firmu otvorenú. Tak vtedy som mal čas. My sme dostali plnú výplatu. A ešte viac, ako sme dostali predtým, lebo poisťovňa nám platila. A ja som mal čas v podstate sa venovať tej novej firme. A preto si bol stále tam zamestnaný? Zamestnaný. Čiže vlastne všetko to pokryla akože poisťovňa. Čiže náš plat pokryla poisťovňa a kým som bol zamestnaný, my sme nechodili do práce, samozrejme. Čak zhorený hotel. Tak som sa venoval obhliadkám a som sa snažil nájsť nové nehnuteľnosti. No a
tým, že vlastne som tam bol manažer, tak nás začali volať do práce prvých. Že musíme začať pripravovať plán, ako zase začať, zaučať a tak ďalej. Čiže tedy už som naozaj odišiel, ale v priebehu tých 2-3 mesiacov som si dokázal nájsť dostatok nehnuteľností na to, aby som si pokryl príjem, ten, ktorý som mal, ešte vyšší som mal v podstate. Čiže to bolo celkom také... Mal som šťastie v tomto. Super, no. No. Zasiahol osud. Osud, no. To je tak väčšinou. OK. Ja mám väčšinou šťastie v živote. Keď sa usmievaš na svet, svet na teba. Tak to funguje, no. Dobre, jak to pokračovalo vlastne v tom, že ty si vlastne začal si budovať tam nejaké portfólio a jak si sa dostal na Slovensko? Jak prišiel ten nápad? No, ono to bol... Fast forward 10 rokov? Fast forward, neviem, 6 rokov asi, 7, nejak tak. 5 v podstate, lebo 2018 som začal, 23 sme začali tu. Tak ja som bol na Slovensku jedno leto, roku 22. To bolo tesne po covide a v podstate sme sa bavili, že Bratislava je celkom super. Poznal som kamošku, ona mi povedala, že v Bratislave je to proste úplne iné, že tam to všetko žije a tam je biznis a tak ďalej a som si začal to predstavovať, hovorím OK, ale ja som si vtedy prenajímal v Košiciach sem tam niekedy byt a bolo to ťažké si prenajať byt v Košiciach. OK. Že tam to už bolo vtedy také, že keď si chcem prenajať nejaký byt, tak je to buď drahé, alebo dostupný a zrazu je nedostupný. Potom som si našiel také ubytovanie, ktoré bolo také, že vždy tam bol pekný apartmán a vždy to bolo dostupné. Tak hovorím, poďme sa pozrieť do tej Bratislavy, že možno tam bude nejaký priestor. Tak s Patrikom sme išli na taký výlet týždňový do Bratislavy, kde sme si dohodli nejaké obhliadky a začali sme sa pozerať po tých nehnuteľnostiach. A nakoniec sme si dohodli aj obhliadky a vyšli nám prvé 2 byty hneď v podstate. OK. Čiže to čo znamená akože hneď, že ste si ich zobrali do podnájmu a začali na nich robiť krátkodobý prenájom? Presne tak. Tým, že už ten skript alebo pitch, alebo ako to povedať, už som ovládal veľmi dobre, tak nebolo to až také komplikované prehovoriť tu majiteľov, aby nám zverili byty do každý chce zarábať o 30% viac, ne? Nie, práve, že keď si to prenajímaš, tak ty to prenajímaš za trhovú hodnotu. Za trhovú hodnotu, okay. Jasné. Čiže vyšlo nám to celkom rýchlo. Za prvý mesiac v podstate ten týždeň, čo sme tu boli, sme si našli byty. Prvé 2 byty, ktoré sme potom začali prenajímať týmto spôsobom. Zaujímavé, no. Akože... A potom ste sa zbalili kufre v Košiciach a išli sem, hej? Patrik stále žil v Košiciach. OK. Patrik žil v Košiciach, ja som žil v Londýne. OK. Čiže ono to tu fungovalo na tom, že sme si našli tu na jednu upratovačku, ktorá sa na to starala. Lenže Patrik cestoval pravidelne. A ja som cestoval skoro každý druhý týždeň, hoci kedy. Ja som jeden rok letel asi 52 krát v podstate. To bolo skoro každý týždeň som bol na cestách. No a takto sme začali sme pridávať do portfólia byty. V podstate išlo to veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo tým, že tu na Slovensku to realitní makléri tento model veľmi nepoznali. Poznali to tak, že jeden maklér to poznal tým, že on už niekomu takto prenajal, ale má veľmi málo. Keď som niekomu o tom začal hovoriť, oni, že to sa nedá. A nakoniec sa to dalo. No ale tak... Všetko sa nedá, až kým to jeden neurobí. Áno. Nie, tak akože to je bežné. Napríklad, keď som v Londýne hľadal byty, keď som začínal, tak som nový na trhu. Londýn je veľmi proste, ako to povedať, veľa konkurencie. Nie je veľmi veľká šanca tam uspieť, keď nie si consistent, že proste sa snažíš a tlačíš. Ja som si dohadoval tam obhliadky, možno že 70, 80, 90 obhliadok za týždeň. Do nehnuteľností, ktoré som ani nechcel vidieť. Mne išlo len o to, aby som sa do tých nehnuteľností dostal fyzicky, aby som dal nohu do dverí a stretol sa s realitným maklérom, s ktorým sa viem osobne porozprávať, pozvať ho na kávu, ja neviem, dohodnúť sa nejak na nejakých podmienkach, s ktorými vieme spolupracovať. A tak som narazil, po možno, že ja neviem, 1000 nie, som narazil na jednoho človeka, čo mi povedal áno a mal 10 nehnuteľností, ktoré som vedel si prenajať. Pecka. Čiže takisto to fungovalo na Slovensku.
musíš si prejsť cez tie nie. To nie je problém. Niekto sa vzdá po 5 a povie, to sa nedá. Jasné, okej. No ale všetko sa dá, no. Takže takto sme sa dostali na Slovensko a takto sme začali v podstate naberať tie nehnuteľnosti a stále nové a nové. Nové a nové. A kedy vlastne začal byť ten nejaký možno problém, kedy si uvedomil, že to musí začať škálovať? To ja som vedel od začiatku. Čiže od začiatku ste išli, že proste all in, hej? Na začiatku sme potrebovali sme vytvoriť systém. To je spôsobom, akým som vedel, že musíme fungovať, je, že najprv sa musíme dostať na trh, aby sme mali nejaké nehnuteľnosti, aby sme mali, keď pôjdeme napríklad za novým majiteľom alebo realitným maklerom, máme nehnuteľnosti už, máme v Anglicku, máme na Slovensku, tu je náš akože reference proof, že sme real, že to robíme. Hej, že nie je to nejaký scam alebo niečo. Áno, a potom v podstate všetko bolo o vytváraní nejakých systémov. Nastavovať nejaké systémy, automatizáciu, nastavovať, aby to vedelo fungovať tak, aby my sme tam nemuseli chodiť, aby sme to nemuseli byť. Napríklad teraz máme nehnuteľnosti, v ktorých som ani nebol. Ja neviem ani, kde sú. No, v Košiciach som videl 3 nehnuteľnosti som videl v Košiciach. Ostatné neviem. Ale to isté, ani som tam nebol. Čiže všetko je o tom systéme. Nastaviť si nejaký systém a ono to už funguje. Čiže na tom sme najviac pracovali, na tom Slovensku. Aj keď som to robil už neviem koľko rokov, tu vždy sa môžeš niečo nové naučiť. Takže sme sa snažili zistiť čo najviac, ako vylepšiť systémy, ako zvýšiť príjmy, ako hľadať tie nehnuteľnosti. Proste automatizovať celý systém. A mať dobrý tým ľudí je dôležité najviac. Hej. Takže škálovanie je len o systémoch. Tie systémy budeš učiť aj tí iných, že? Určite áno. Keď bude o to záujem, hej? Už je. Už je? OK, pecka, takže to bude sa rozbiehať v nejakej blízkej budúcnosti, predpokladám. Predpokladám niekedy v decembri. OK. A čo tam sa bude vlastne riešiť? Tam vlastne napríklad pre koho to bude cieľané? Sú to typy ľudí, ktorí buď chcú začať podnikať v nehnuteľnostiach a chcú sa venovať týmto krátkovým prenajmom, alebo v podstate poznať nejaké kreatívne stratégie, ako si vytvoriť príjem bez vysokého počiatočného kapitálu. Alebo pre ľudí, ktorí už tie nehnuteľnosti majú, chcú si ich spravovať sami s tým, že vedia zarobiť viac. Čiže vedia sa naučiť ako na to. Alebo proste ľudia, ktorí chcú nejak začať a ešte nevedia ako na to. Hej, možno nejaké lepšie procesy, jak nastaviť, lebo bavili sme sa, myslím si, že včera aj o tom, že jeden makler, ktorý v podstate mal problém s týmto krátkodobým prenajmom, že mu to v podstate presne, že nemal nastavený nejaký správny systém pri upratovačkách a vlastne mu to zbytočne prerastlo cez hlavu. Hej. To sa stáva pravidelne veľmi veľa ľuďom. No. Hej, že presne ja som nechápal, že keď tým, že vlastne spolupracujem s vami, tak mi to prišlo, že však to je úplne easy business. Že však to je úplne super. Však to je úplne svet gombička. Ne? Že ak je možné, že to proste nerobí každý. A potom som vlastne prišiel na túto story, mi prišla do života a ja, že ty že vlastne fakt. No to si sa bavil s reálnym človekom, ktorý to robí a v podstate sa trápi. Áno, a je takých veľa. Nás oslovil človek, ktorý má 70 nehnuteľností v portfóliu a on sa potrebuje zbaviť bolesti hlavy, pretože ten systém, aký má, ja som sa pozeral, ako vám ľudia zverili toľko nehnuteľností do rúk, keď tam systém nie je vôbec žiadne potuchy o tom, ako sa to robí. Čiže tie systémy sú najdôležitejšie zo všetkého. To vlastne ale to nie je v tomto, to je v každom biznise. No však to je jasné, len presne kým to je presne, jak sme sa bavili o tej krivke, hej, že keď aj ty začneš to robiť, tak zrazu začneš prichádzať na to, že čo všetko tam začne byť, aký problém, aký proces a zrazu je to problém, ktorý musíš riešiť. Preto je super, že možno aj ty budeš tých ľudí v podstate naučiť, že ako tieto procesy aplikovať a presne vedieť spraviť z toho úspešný biznis. Akože veľmi dobrá kniha na systémy a procesy. Akože jedna taká základná kniha je E-Myth Revisited, neviem, či to poznáš. To je o systémoch. Poznám Get Scalable. To som ti poslal. Hey, no. to bola ďalšia kniha, ktorú som ti chcel povedať, že to je E-Myth, Entrepreneurial Myth. Veľmi dobrá kniha na systémy. Taká biblia na to, dajme som povedal by som.
A ďalšia, ešte lepšia je tá Get Scalable. Tá je top. Tam máš vysvetlené krok po kroku, ako sa a presne, jak vymysleť ten proces, jak vymysleť ten systém, aby ho ten človek vedel replikovať, jak to foolproofnúť a všetky tieto veci. Veľmi dobré. No. Čiže knihy sú základom asi toho, si myslím, ako sa naučiť tieto veci. Okay. Ale potom to aplikovať do toho života je zase iná sranda, pretože každý biznis funguje inak. Okay. Mne sa veľmi páčila tá teória tých sticky notes. Sticky notes, OK. Vieš? Alebo nepamätáš si? Nepamätám si. Ako to vysvetlila v tej knihe, nie? Že keď chceš si vytvoriť nejaký systém na niečo vo firme, tak môžeš používať v podstate, ako sa to povie po slovensky? Post-it notes. Vieš čo je post-it Viem čo, notes? to sú také malé farebné papieriky, čo si všade dávaš. Áno. Tak on hovoril príklad z praxe, že ako to robili oni vo firme, že si zavolal tým ľudí a povedal, že OK, máme goal nejaký, že ako sa dostaneme k tomuto goalu. Že máme nejaký goal. Dobre, a teraz z miestnosti jeho zamestnancov, že poďme od začiatku, aký je proces. A napísali, že napríklad, ja neviem, máme social media campaign, hej, tak napísal, že social media campaign, ads, tak dal prvý sticky note, že kde to začína. A potom je čo sa ďalej deje. OK, zákazník nám pošle dopyt. Tak nám pošle dopyt, čo s tým? A každý krok po kroku lepil vedľa seba tie papieriky. Ktorý krok sa rozdieloval, tak dal papieriky rozdelenie a išiel ďalej. A tak si vytvoril celý proces od začiatku po koniec a ty vidíš to vizuálne na tej tabuli, ako sú tie sticky notes napísané a ja som to skúšal. No to je výborný systém, ako si vytvoriť tie procesy, systémy. To je pecka. Ja som bol zvyknutý na trošku iný formát z tých hotelov, tým, že sme mali v podstate reštaurácie, tak tam sme mali SOPs, Standardized Operational Procedures. Že to už bolo dopredu vytvorené všetko. No ja som to musel vytvárať a meniť podľa toho, ako napríklad, že dajme tomu, máš nejaký postup pri servise a vedeli sme, že OK, keď napríklad čašník príde k tomu stolu na raňajkách, tak keď príde napríklad už s džbánom džusu, že či si dá pomarančový alebo grapefruitový, tak host si vyberie pomarančový grapefruitový džus. Keby prišiel len sa opýtať, či si dá džus, tak povie, že neďakujem. Ale takto už má už len 2 možnosti na výber a už máš 9 liber naviac. Vieš, lebo v tých hoteloch 9 liber stojí pohár džusu, čiže už máš 9 liber na začiatku, vieš. A že proste tie kroky, ktoré robíš, alebo ako postupuješ v tom, vieš ovplyvniť v podstate, či zarobíš viac, alebo že či je to efektívnejšie, alebo že potom je to veľmi dôležité. A vieš to potom replikovať hlavne. OK. Napríklad v Anglicku mám aj tu v podstate máme systémy, alebo ja mám handbook napísaný o procesoch presne, ako prenajímať nehnuteľnosť od začiatku až po koniec. Čiže to je od setting up, marketing, communication, viewings, application process, check-in, check-out. Všetko v podstate je každý proces zapísaný krok po kroku ako pre malé deti. Vieš, napríklad, keď mám, že ako nahľadiť nehnuteľnosť na internet, tak mám, že choď na túto stránku. Klikni na login. Daj toto meno, toto heslo. Potom klikni tu, pridať ad. A všetko je napísané krok po kroku, že keby som tebe to dal, tak ty vieš presne, čo máš robiť. Okay. Vieš? A to sa mi veľmi, veľmi mi to pomohlo, keď som menil zamestnancov alebo som hľadal nových zamestnancov, pretože som im dal to, tu máte to, prečítaj si to. Oni nemuseli nič vedieť, proste si to prečítali a robili podľa postupu, ako to majú robiť. A v podstate potom sa to naučili. Keby si mal 2, 3, 4, tak im to dáš a už všetci robia to, čo chceš. A potom, keď niečo nerobia správne, tak sa vrátiš k tomu, povieš, aha, to je napísané, prečo to nie je tak. Že máš nejaký point of reference, hej, že prečo. Čiže na to je dôležité, lebo keď chceš škálovať, tak musíš mať nejaký systém na to, ako to robiť. Hej, musíš mať nejako nastavené tie procesy, aby to vedel vlastne každý zreplikovať. Čiže to bolo aj ten základ toho všetkého, ako na Slovensku sme v podstate dokázali vyrastať rýchlo, lebo sme vedeli, že ten systém je už vytvorený a vieme, že môžeme pridávať ďalšie a ďalšie. Takže ste sa nebali v podstate toho rastu, lebo ste vedeli, že keď príde aj 100 nehnuteľností, tak to viete sprocesovať. Hej, takže to je fajn. Presne tak. To už potom je plug and play. Plug and play. No a čo a vy a sociálne siete?
Otázka. Moja obľúbená. No. Kedy prišlo vlastne rozhodnutie, alebo čo si ty myslíš o tom, že jak dôležité sú v podstate sociálne siete alebo celkovo marketing vo vašej oblasti podnikania? OK. Poďme od začiatku, hej, že čo si myslím o tom, tak alebo kedy prišlo rozhodnutie. Ja som bol rozhodnutý už strašne dávno. Avšak nemal som na to odvahu alebo kuráž, alebo ako to povedať, lebo to nie je také jednoduché. Nakoniec. Vždy tam bolo niečo, ako sa to povie, imposter syndrome, alebo ako sa to volá. Proste chápem. Nechcel som byť videný alebo viditeľný, pretože som si nemyslel, že som dostatočný, alebo nejak tak, hej. No ale tým, že sme prišli tu a sme tu noví, nemáme žiadny network, nemáme žiadne kontakty ani nič také, takže som vedel, že to je niečo, čo musíme robiť, ináč sa to nedá. Na sociálne siete to je niečo, čo vieš si robiť zadarmo, keď chceš. Keď si to robíš sám. Keď si to robíš sám, jasné. Proste máš zadarmo, máš celý internet je tvoj. Skvelý rič. Keď chceš. Keď sa trošku tomu venuješ, keď sa v tom rýpeš a vieš ako na to, tak áno. A ja som celý čas hovoril Patrik, musíme robiť sociálne, nech sa nám to rozbehne. Ale nezačali sme. Proste sme to oddialovali, hľadali sme rôzne spôsoby, ako to nerobiť my sami, tak sme si zamestnali chlapca, ktorý nám vytváral nejaké posty a bol dobrý v tom, veľmi kreatívny. A potom sme mali veľtrh nehnuteľnosti a tam sme stretli teba. A vtedy som vedel, že to je proste, ty si náš človek, pretože ty si nám povedal, čo všetko vieš pre nás robiť a ja som vedel, že aj pri každej veci, ktorú som sa snažil niekedy robiť dobre, tak som vždy si hľadal nejakého mentora alebo niekoho, koho som vedel, že môžem byť accountable alebo že budem sa mu zodpovedať nejakým spôsobom. A vedel som, že keď teba si dáme do týmu a budeme ti platiť, tak budeme musieť robiť to. Nemáme na výber, hej, že ty nás donútiš. Alebo tie peniaze vás donútia. Takže to bol taký dobrý krok vpred, ktorý sme robili, pretože odkedy sme začali s tebou pracovať, my sme začali minulý rok v novembri. Tak nejak to bol, no. Teraz to bude rok. No, ešte koľko máme? Október, november, ešte 2 mesiace. Hej, môže byť. Čiže v novembri sme začali. Minulý rok v novembri sme mali 20 nehnuteľností, dnes máme 60. A dnes som pridával na tabuľu nové 7 adresy. Ty kokos, pecka. Hej, ono akože je pravda, že aby som trošku odhalil to pozadie za tým, tak aj keď sme sa dohadovali, že či ideme do tej spolupráce, tak ja som presne vedel, že ten trh, ten slovenský trh, akože čo sa týka nehnuteľností a marketingu, hlavne na sociálnych sieťach v nehnuteľnosti, akože v realitnom trhu je strašne zle nastavený. Veľmi zle, akože ja chápem, že každý marketér má nejakú stratégiu, hej. On mal by si akože vedieť vyvinúť svoju vlastnú stratégiu a nelen kopírovať v podstate presne z internetu, že čo tento povedal, lebo náš trh je tak strašne špecifický, že u nás čo funguje v Amerike, nemusí u nás fungovať. A čo u nás funguje, nemusí fungovať proste presne v zahraničí. No ale vedel som, že nechcem to robiť tak, ako všetci tu ostatní. Fakt som to, Ježišmaria, mne sa to bridilo, že ja keď som videl proste, jak to robili niektoré nemenované veľké profily, fakt, že veľké firmy proste, čo majú milióny v nehnuteľnostiach. Dobrý deň. Tuto je, dneska si ukážeme dvojizbový byt s rozlohou 75 m². A ja, že už 50 krát som stratil môj attention span proste pri tom videu. Ja som to len pozeral len preto, lebo som si robil research. Ale ja kebyže si nerobím research, tak ja proste ja zomrem pri tom videu. Ale zlepšilo sa to už za ten pol rok, alebo koľko? Lebo nás začali kopírovať. Hej, že ako náhle my sme začali dávať videá von, zrazu to začalo fungovať, zrazu proste sa nám hrnuli proste ponuky, ľudia nás začali evidovať, teba zastavovali ľudia proste, začali ti len takto hádzať proste nehnuteľnosti zo Skyparku, hej, že proste... Že zase ďalšie. Hej, no, prosím, to je úplne super. Ale to preto, lebo presne som to chcel som to robiť inak. Hej, že ja nechcem byť ten nudný realiťák proste, čo bude tam rozprávať v šedom rohu o tom, jak
2% financovania. Hej, že proste strašne potrebuješ to podať tak trošku inak, tak autenticky, tak ako sa tie sociálne siete majú robiť. Vieš, že presne, že ľudia tam nejdú, akože ja chápem, že toto je taký seriózny biznis, hej, že proste ide o veľa peňazí, ale aj keď si pozrieš tých ľudí, proste aj miliónový človek proste sa chce zasmiať, alebo proste potrebuje ti to uveriť, chceš byť dôveryhodný voči tomu. Tam je to, že hovoríš, že miliónový biznis, ono to je tak, že každý biznis, alebo tie nehnuteľnosti, ten biznis, to nie je vôbec o tých nehnuteľnostiach. To nie je o tehlách, to nie je o oknách, to nie je o ničom inom, len o ľuďoch, pretože aj nehnuteľnosti vlastne ľudia. Presne a ty, keď chceš robiť biznis s tými nehnuteľnostiami, musíš sa najprv dostať k tým ľuďom. Čiže je to o tom a tie sociálne siete sa preto volajú sociálne, pretože sú sociálne. Áno. A presne tam sme našli krásny prienik toho, aj keď Patrik bojoval. Silou mocou bojoval. Toto nedáme von, toto nemôže ísť von pre Boha. Ale dnes som ti povedal, toto nedávaj von, lebo tam... Hej, potom som si to pozrel a chápem. Chápem. Akože, tým, že je to vytrhnuté z kontextu, tak to znie tak všeliak, takže preto som to aj vymazal. Veľmi veľa vecí je vytrhnutých z kontextu. Áno, ale sú vtipné väčšinou. Máme veľa srandy spolu. Lebo ja sa na tom zabávam, vieš, proste. Ty možno, a Patrik si teda vlastne tam. To čo ste dali von, to čo ste, o čom hovoríte? Nehovorte, čo sa dá zarobiť. To je super, no. Však a presne v tomto to bolo iné. A som strašne rád, že v podstate sme boli nejakí pioníri v tom, že v tých krátkodobých prenajmoch a presne sme to začali ukazovať a dávať von a hlavne nebali ste sa pustiť aj to know-how. Hej, že proste... To je základ. Hovorili ste o tom. To je základ, no to know-how dávať von, pretože ja si myslím, že každý biznis by to mal robiť, hovoriť, ako to robí. Lebo si predstav, že ty si nejaký elektrikár a si proste nejaký expert. Tak keď to budeš ukazovať na tých sociálnych sieťach, takto sa opravuje, ja neviem, zástrčka, takto sa opravuje takýto spotrebič a takto dáš presne návod ako na to. Myslíš, že ja, keď to budem pozerať, ja teraz zoberiem šrubovák a idem to robiť sám? No to je to isté. Ja len budem vedieť, že on je expert, ja ho zavolám, vieš, alebo niekto taký, kto všetko si nechá pre seba, len povie, že je elektrikár, tak ja ho už poznám, mám nejakú akože dôveru v to, že čo robí a viem, ty ho nejak tak spoznáš. To je presne o tom, že takisto, jak fungujú na sociálnych sieťach zadarmo PDF-ka a neviem, aké všetko ti môžem dať. Ja ti môžem presne povedať sociálne siete od A až po Z, ako si ich urobiť. Prečo to väčšina ľudí neurobí? No. Lebo proste tam je presne to, že ono buď sa im to nechce, nevedia ako na to, majú presne imposter syndrom, alebo nemajú accountability partnera, nevedia to exekuovať, budú perfekcionisti, hej. Kebyže proste vám ukazujem tie videá, tak v živote ani jedno nedáte von. Nie, čo si, tak ja som predtým skúšal, akože ja som skúšal nahrať videá nejaké, skúšal som, ale vieš, kde to skončilo? Áno, pri skúšaní. Sám v aute vymazané videá. No, čiže ono, v tomto je to presne dôležité mať tam nejakého toho človeka, ktorý ti vie proste, že informácií je strašne veľa. Hlavne s príchodom AI. Ty nahráš si myšlienku, AI ti dá na to milióny proste nápadov, akých ale chceš. minule, keď som... AI je super vo veľa veciach. Avšak keď chceš niečo vytvoriť sám, tak ja som robil prednášku na jednom networkingu a snažil som sa použiť AI. Ono to bolo také, ako to povedať, keby som to nehovoril ani ja. Bolo také, že nie veľmi personálne, tak som to všetko zrušil a začal som na tom pracovať sám. Trvalo mi to trošku dlhšie, trvalo mi to oveľa dlhšie, kým som napísal tú celú prednášku a vytvoril ju na slajdoch na tieto veci, ale bolo to autentické a vedel som presne, že čo tam je, o čom rozprávam. Presne, dneska som si napísal, že o čom chcem spraviť video na svojich sociálnych sieťach, je presne to, že ako naučíš AI svoje autenticite. Hej. A krásny praktický krok je to, že ty nahráš seba 20 minút, jak rozprávaš o danej téme. Následne tento video chytíš, použiješ aplikáciu TurboScribe, tam to hodíš, ono ti to z videa hodí do textu a potom ten text chytíš celý a hodíš ho do AI, že toto je môj tone of voice.
toto je takto, ako sa vyjadrujem, čiže v budúcnosti, keď budeš pre mňa tvoriť scenáre, prosím, používaj žargon, tone of voice, aký si sa naučil z tohto textu. Mm-hmm. A ona presne ti začne robiť texty a to, ako ty sa vyjadruješ. No, to je super cool. No. Ja som vedel, že vieš naučiť AI nejaké veci, lebo som vytváral raz, ja neviem, som ti hovoril o tom, nie? O čom? AI agenta, ktorý v podstate ty ho naučíš všetko o svojej firme, proste dáš mu brand brief, povieš mu, ako odpovedať na otázky, dáš mu otázku, odpoveď, naučíš ho tieto veci, vieš to prepojiť cez metu na WhatsApp, vieš to prepojiť na napríklad na, to je všetko cez N8N, prepojíš to v podstate, môžeš to prepojiť na čo chceš. A ono v podstate to funguje s 3 agentmi, jeden to vlastne vytvorí content, druhý to skontroluje, vieš, a medzi sebou si to posúvajú a ono to potom ti to vypluje tú odpoveď. A môžeš si to dať na WhatsApp napríklad, že pošleš mu hlasovku, ono ti to pošle text, ty mu môžeš poslať fotku, ono ti to pošle odpoveď, že napríklad napíšem mu, že vytvor mi e-mail s ponukou pre môjho klienta, má byť tam a tam a zrazu ti to vypluje proste e-mail a vieš to poslať. Len tam bol problém ten, že ten connection, to spojenie s tým metou, ktoré vlastne vytvorilo ti nejaké virtuálne číslo a ty si musel cez API to prepájať. Proste vždy to nefungovalo to. No, jasne, fungovalo to hodinu alebo 3 hodiny a potom už zase to trebalo prepájať, tak som sa na to úplne vykašľal. Hej, to je tá automatizácia proste tých agentov. Hej. Ale tam sa treba s tým trošku hrajkať. No. Ale teraz budeme mať nový nástroj. Ja mám veľmi dobrého kamaráta, on je hotelier. On vlastne prevádzkuje veľa hotelov, aj v Anglicku a tak. A on sám pre seba vytvoril AI customer service, ale že môžeš zavolať a ty nahráš si tam, aký chceš dať hlas, to je jedno, môžeš dať svoj hlas, Arnolda Schwarzenegga, nezáleží na tom. Jasne, okay. A ono to komunikuje s tebou tak, ako bola moja recepčná. A tým, že on má strašnú veľkú základňu vedomostí, aj proste všetky otázky za tie roky, ktoré mal 10 000 zákazníkov, všetky otázky má uložené a zo všetkých tých otázok a vytvoril v podstate skripty, návody a ako má ten customer service odpovedať. A predo mnou volal na svoj hotel a to bolo neuveriteľné, ako keby sa rozprával s človekom, všetky odpovede dostal. Každá komunikácia je prepísaná do e-mailovej formy, že dostaneš e-mail a ono potom vie aj nasmerovať, komu ten telefonát buď presmeruje, ak nevie odpovedať na to. Jasné. A neuveriteľné. Čakám, my poskytujeme všetky naše informácie o našich nehnuteľnostiach, on nám to bude vytvárať. Potom, keď to budeme testovať, uvidíme. To je pecka. Lebo teraz napríklad zamestnávame 3 ženy na customer service, ktoré dvíhajú telefóny, odpovedajú hosťom a tak ďalej. A to tiež niekedy nie je dostatočné. Pretože niekedy Zuzana musí odpovedať, niekedy musí odpovedať Patrik, niekedy, vieš, že to je... Hej. Je to komplikované, čiže takto by nám to uľahčilo úplne celkovo našu prácu. Ale to je skvelé, lebo presne na toto tá AI môže mega slúžiť. To bude. No. Bude, ešte veľmi rýchlo to ide. Vieš, my môžeme predpovedať, neviem, o pár rokov. Ale to môže byť pár mesiacov. Ne, to sú pár mesiacov. Ale už teraz to funguje tak, že sa to dá. Ja som to videl pol roka dozadu, kedy v Dubaji to spúšťali, akože jedni z prvých a že ona dohodovala cold cally s tými lídami, lebo oni tam v Dubaji mali veľa lídov a ten jeden človek vlastne to nestihal vlastne obvolávať, tak mu volala AI tomu človekovi, že si dohadovala už s nimi obhliadku. To som videl, no. Vieš, a tá AI znela presne jak ten človek, ktorý je majiteľ tej firmy a presne normálne, že ale tam nebolo, že ona niečo povedala, bolo chvíľu ticho a potom začala odpovedať. Ona plynulo s tebou, proste komunikovala. To bolo geniálne. Fakt. To som videl, no. A ja som toto videl, to je neuveriteľné, čo to dokáže. No, to je úplná pecka. No dobre, aké sú plány vlastne do budúcna? Kde sme teraz? Kde smerujeme? Okrem teda toho, že budeš učiť iných ľudí ako zarábať. Nie, tak to je len také akože by som povedal skôr hobby ako plná práca. Chápem, ale je to niečo v podstate, o čom sa budeme určite viackrát rozprávať. Určite, áno. Že ja si myslím, že keď o tom bude aj záujem a ľudia nám napíšu aj na náš profil Livin,
na Instagrame, tak určite sa o tom dozvedia viac. No? Určite áno. Akože celkovo naše základné, akože, čomu sa najviac venujeme, sú tie prenajmy krátkodobé. Tam ide o to, keď sa ma opýtajú, napríklad teraz na XP, alebo vždy, keď sa ma ľudia opýtajú, čo robíme, tak moja odpoveď je, že my pomáhame majiteľom bytov zarobiť viac z ich nehnuteľností. Lebo to je v podstate, čo robíme. To je pravda, no. Hej, že toto je ten základ, ktorý robíme, lebo ten servis na Slovensku tu je, ale nie je dostatočne kvalitný. Je pár firiem, nemôžem hovoriť, je pár firiem, ktoré sú dobré a nie je dostatočný a na to sa budeme sústreďovať, pretože sme ešte len v Bratislave a Košiciach a ešte budeme vyhľadávať spolupráce s nejakými spoľahlivými ľuďmi v iných mestách na Slovensku, aby sme boli v podstate pokryli celé Slovensko, ak to bude možné. Preto máme v názve International, pretože nemáme problém sa hýbať aj do iných krajín. OK. A čo v zahraničí? Dubaj. Bol taký plán. OK. Mal som tam už ísť toto leto, alebo teraz po lete v podstate. Len ako život sa dostal do cesty. No jasné. Ty veľmi dobre vieš, no. Nejaké osobné veci, čiže nevieme to riešiť ešte. Odkladá sa to trošku. OK. Trošku sa to odkladá. No a potom predaj nehnuteľností tým, že aj včera sme sa o tom bavili, ten predaj nehnuteľností je v podstate, ako sa to robí doteraz, alebo ešte to nie je celkom rozšírené. Tie sociálne siete sú veľmi dobrý nástroj na ten predaj nehnuteľností. My hľadáme spoluprácu takisto s nezávislými realitnými maklermi, ktorí by chceli s nami spolupracovať, tým, že máme dopyt aj po predaji, ale máme dopyty aj z častí Slovenska, kde nemáme dosah. Jasne. Tak budeme hľadať spoluprácu aj s takýmito ľuďmi. Pozeráme sa, teraz sme si zarezervovali nejaké investičné byty, čiže ideme sa sústredovať na nejaké investičné byty. Celkom dobré ceny. Sú ešte nejaké voľné? Sú voľné a budú ešte oveľa viac. OK. Takže ľudia nám môžu napísať, že chcú investičný byt a môžeme si ich zaevidovať do poradovníka a vlastne ich priamo kontaktovať, keď takýto teplúčky byt vyjde na povrch. Lebo vlastne, aby ste boli v obraze, tak tie byty idú priamo od developera k Juliusovi a ani sa nepromujú a idú preč. No, nikde sa nedostanú. No, takže ak chcete, tak rýchlo napísať, nech sa dostanete do poradovníka a potom sa budú kúpať za veľmi výhodné ceny. Hej, takže... Díky za reklamu. Však to je tvoj podcast. Super cool. Ja len keď ty tým ľuďom niekedy presne nepovieš, že ale tak ono sa to dostane von, keď... Hej, len vieš, niekto chce byť proste tam. Prvý. Chce byť proste vieš, v tom dianí, lebo ono takto podľa mňa veľa by to vyjde preč, o ktorých my ani nevieme. No. Hej, že však ty si sám hovoril, že máš investorov s hotovosťou a oni nemajú čo kupovať. Nemajú, no. No, a to je presne o tom. Akože a ja mám kamarátov, čo majú plno peňazí a oni, že hej, lebo stále počúvajú proste, jak sa darí, jak sa zarába, aké ceny sú, že ty keď budeš proste mať niečo, tak mi daj vedieť, že vieš. No. Ale pozri sa, to veľa je takých ľudí, čo ti povie, že chcú, a potom, keď niečo im dáš, tak nechcú. Ale to je kto prvý príde, ten prvý bere. To je v podstate jedno. Ja len riešim, že keby niekto chcel, tak proste není problém. Jasné, že bude veľa takých, že ja chcem, ale toto je pre ľudí, ktorí chcú. No, že takto máme. Hlavne sa venujeme tým krátkodobým prenajmom. To je niečo, to je servis, ktorý si myslím ľudia potrebujú tu. Pretože dlhodobý prenajom je super. Ja som akože ono to funguje, ono sa to volá vanilla. Vanilla. Hej. Je to safe a stabilné, ale tie krátkodobé sú... Čo ja viem, či to je akože safe. Napríklad, lebo moja rodina je v prenajmoch už celé generácie, hej, už sme vlastne tretia generácia a som ja, čo vlastne prenajíma naše nehnuteľnosti na dlhodobý prenajom. A sám som za tebou prišiel s tým, že pozri sa, že mám 3 priestory,
hej, z toho jeden je byt a prenajíma sa za takúto a takúto cenu a ty si mi povedal prvé, že no tak ja to od teba zoberiem, ďakujem. Hej, že a dá sa z toho spraviť krásne krátkodobý prenájom a moja mama si vždy je veľmi, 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 veľmi konzervatívny typ a jedine, čo ju prehovorilo je to, keď som jej ja povedal, že mama, ja si zoberiem ten byt do prenajmu. Ďakujem. Koľko z toho zarobíš? No to nemusíš mať. už tu máš ty svoju časť, čo chceš, čo mne príde proste strašne málo a proste chcem z toho vytlknať viac, vieš. Že safe, vieš, je to síce safe, ale zarobíš proste, možno to ani nie je tak safe, lebo to je presne pointa, že som sa chcel dostať, že už druhý mesiac mám ten priestor voľný. Hej? Lebo akože je voľný. Áno, ono sa to stáva proste v tých dlhodobých prenájmoch. Pozri, sa na dlhodobých prenájmoch som zarobil najviac. Za celú tie roky som zarobil najviac na dlhodobých prenájmoch. Avšak neboli to klasické. Boli to tým, že som prenájmal tie izby a vedel som... Hej, ale to oni bolo také, že že oni bez toho nemajú kam ísť. Ešte myslím? Že tuto v podstate ten trh s tými nehnuteľnosťami na dlhodobý prenájom je podľa mňa aj celkom... Že sú byty, nie? Sú. Akože pozri sa, takto. Ono to je dobré, stabilné, vieš na tom zarábať, avšak ono tam sú, všetko má svoje plusy aj minusy. Jasné. Áno. Tie krátkodobé sa mi páčia hlavne preto, ak je to správované niekým. Lebo keď to robíš sám, tak môžeš to robiť, zarobíš na tom oveľa viac, avšak máš okolo toho prácu. Ono to je aktívne, v podstate si vytvoríš job. Ja už si neviem predstaviť na nejakého, by som to upratoval. No a tak pozri, na dlhodobých napríklad máš nájomníka, nemusná situácia môže zmeniť. Môže prísť o prácu, môže si zlomiť nohu, nemôže ísť do práce a tak ďalej. Zrazu stratí príjem a nemá ti z čoho platiť. Ty ho vyhodiť len tak nemôžeš. Je tam nejaký proces. Okay. Vieš, nevidíš do toho bytu a tak ďalej. Je tam veľa takých vecí, ktoré sa môžu stať, ale nemusia. Hej, napríklad ja som takisto v nájme, ja už nechcel by som si kúpiť nehnuteľnosť a bývať v nej a platiť hypotéku. Okay. Hej, ja to som robil už dávno a už to nechcem robiť nikdy. Ale ja napríklad, keď som nájomník, ja som dobrý nájomník. Hej, ja mám vždy čisto, ja mám vždy zaplatené, nie je problém. Čiže nájomníci sú dobrí dlhodobí, tam nie je žiaden problém. Len ten krátkodobý je v tom výhodný, že máš flexibilitu a napríklad keď máš dlhodobých neplatičov, napríklad dajme tomu, tak v krátkodobom sa ti to nestane, lebo ten človek zaplatí predtým, ako príde a odíde v podstate. A keď neodíde, tak ho vyhodíš a žiaden proces, žiadna zmluva, nič, proste ide preč. No jasné, okej. Že tam máš trošku iná a zarobíš na tom samozrejme viac. To sa mi veľmi páči a myslím si, že na Slovensku je viac takých nehnuteľností, ktoré sú vhodné len na ten krátkodobý prenájom. Lebo dlhodobý prenájom sa si to neprenajme. Tam nie je parkovanie, je to veľmi malé, nemá tam priestor a tak ďalej. Takže presne obchodná. Presne obchodná, hej. Tam nemáš ani ako dostať sa autom, nie? Ne. Akože my tam máme parkovanie, ale nedávame to ako nikomu. Lebo proste tam, vieš, tam sa dajú 4 autá. To je pešia zóna, nie? Je, ale ty, keď tam máš trvalé bydlisko, tak dostaneš kartičku, že môžeš tam parkovať. Hej. Čiže majitelia tých priestorov, čo sú, tak tí tam môžu parkovať. A ja tam pravidelne chodím akože autom. No. Takže tak. No a hovoril som, sa budeme venovať tým krátkodobým 100%. Máme nejaké iné projekty rozpracované. O tom potom. Ale určite nekončíme. Ešte len začíname. OK. Sme strašne krátko na trhu. Ja tak by som chcel sa vrátiť v čase. Keby som začínal, vrátim sa tu a tu začnem. OK. Lebo tu na Slovensku v podstate ale to je všetko podľa mňa, to je proces. Vieš, ja si myslím, že vtedy by ten trh na to nebol možno úplne pripravený, vieš. Možno tá mentalita tých majiteľov tých bytov by ťa to proste by bolo fakt, že nie 1000 nie, ale že 10 000 nie. Ešte myslím, že u nás je ten mindset je veľmi, veľmi problematický, hej, a preto, ja si nemyslím, že to je nedostatkom informácií zo západu, ale ja si myslím, že to je tá naša tvrdohlavosť v tom sa dostávať nové veci do svojho života, do svojej hlavy, do svojho mindsetu a proste byť k tomu otvorený. Hej, hlavne staršie ročníky.
Hej, že proste, že v tom je podľa mňa ten... To vidno z tých komentárov na Facebooku. Ja viem. Nemám to komentovať, ale ja si to strašne užívam. Vieš, čo ti poviem, že ono... poviem ti jeden príklad, že čo sú vlastne, aj keď vy ostatní sa bojíte toho, že čo si budú ostatní o mne myslieť a tak ďalej, hej, že toto je krásny, alebo že niekto mi tam napísal, že som idiot, alebo niečo, hej, alebo že máš malé sako. Tak na tomto je to krásne, že tí trolovia, tí ľudia, čo ti to tam píšu, že ja to nechápem, prečo mi to tu v kuse vyskakuje, ten debil, ja už sa na ňa nemôžem ani pozerať. A on to komentoval. Ten algoritmus si povie, že on to komentoval, jemu sa to páči. Tak mu to ukážem znova. A on je z toho úplne ho ide roztrhnúť. Ja milujem ten algoritmus na týchto trollov, alebo na týchto ľudí v podstate, čo si tam filtrujú svoje akože nešťastie, lebo im sa to bude stále ukazovať. Ale to strašne To je užívam. krásne. A jak ich to vytáča, ja to ešte viac milujem. Čiže v tomto nemusíte vôbec sa báť. Pre nich je trest to, že sa to zobrazí znova. A nám to krásne zvyšuje vlastne dosahy. Je to tak. Geniálne. No. Ale mne sa to strašne páči. Ja sa zamýšľam vždy nad tým, že čo majú tí ľudia v hlave, že sú takí zatvorení. Vieš, že prečo? Prečo? Veď toľko vecí, keby že som počul, ja neviem, niekoho nájdem a mi povie, že OK, môžeš robiť to aj tak. Tak super, tak nepoviem mu, že nedá sa, tak keď to robí už, tak asi sa to dá, ne? No, veľa ľudí nejak povie si, že to je blbosť. Ja si myslím, že to je ten konzervatívny mindset v tomto, alebo že sme možno taký veľmi podozrievavý národ, že niekto nás chce oklamať stále, vieš? Že stále niekto z nás chce zneužiť. My sme špekulanti, podvodníci. Ale to je podľa seba s tým teba. Vieš? Čiže presne, a ty, že si vlastne bol dlho v tom Anglicku, tak proste ten mindset máš úplne iný, vieš? No ja si myslím, že som ho mal iný už keď som odchádzal tam. No napríklad, že preto si tam odišiel, vieš. Ale veľmi sa mi páči Slovensko teraz. No však, ale ja už by som nechcel ísť naspäť do Ale Slovensko je super. Akože my máme strašne, ja to hovorím každému jednému môjmu klientovi, že my máme takú výhodu, lebo my máme vešteckú gulu a my vieme, čo príde. Tým, že vlastne náš trh sa adaptuje neskôr, tak vlastne my presne vieme, čo príde. Ten trend proste sem príde. Ja som presne takisto rozmýšľal, keď som prišiel na leto prvýkrát na Slovensku a som si išiel v aute cez most SMP. Pozerám sa na tú Bratislavu, že kde to bude za 10 rokov, však to bude tu na brutálne, to čo to tu bude? No. Ale to super. Takisto, jak je teraz je Centrum, potom je Ružinov, Podunajské Biskupice, Vrakuňa, už za chvíľu súčasťou bude most pri Bratislave, potom už bude Malinovo súčasťou Bratislavy, to už bude Bratislava 14, vieš, a takto ďalej, proste to pôjde, vieš, v rovinke, kde sa pred rovinkou sa nikdy v živote nebude stavať, už tam je celé zapratané, už tam aj Lidl, už tam McDonald bude, vieš, toto bolo 10 rokov dozadu. No. Hej, a každý, kto si myslí, že o 10 rokov to je, super. To je pecka. Jasné, veď tu chodia len noví investori, všade, my máme veľa bytov od zahraničných investorov. Poznáme proste, že vieme, že v tých Skyparkoch, v tých novostavbách, to všetko skupujú ľudia, nie všetko, ale väčšina tých zahraničných investorov kupujú byty tu. Tie ostávajú prázdne a tie proste treba prenajímať. Takže to biznis tu ide, peniaze tu idú do tých nehnuteľností, peniaze idú do toho Slovenska. A ten životný štýl, na Slovensku sa dá žiť veľmi krásne. Keď si porovnám napríklad s tým Londýnom, aj tam človek, keď chce dobre žiť, musí veľa zarábať. Čiže to je koľko veľa? Tak nie, to je na perspektíve, že čo je veľa, nie? No však preto sa pýtam. Veľa, že napríklad nemusíš riešiť, že čo budeš jesť. Dobre, to... Vieš, čo je, že môžeš si dovoliť ísť cez víkend, ja neviem, proste máš, čo to je, vieš, 5, 7, 10 tisíc. Dobre, na taký slušný život, keď chceš žiť taký slovenský život v Londýne, ti treba 10. 10 tisíc libier, čo je tak 14 000 eur. Keď chceš žiť taký lepší život, tak ti treba, to už, tam nemáš limit. Nemáš limit. Veď, keď som pracoval v tých hoteloch, my sme mali, ako som hovoril, ten penthouse na streche stal 20 000 na noc, a oni si to prenali na celé leto. No, 2 penthousey na celé leto. Za 20 000 na noc. Čiže
Tam nemáš limit v tých mestách, tam proste tam je úplne iný level, hej. Okay. Ale taký normálny život, keď chceš chceš mať normálny slušný život, príklad ako na Slovensku, tak minimálne 10, no. 10 je tak OK. Ale na Slovensku potrebuješ 10 z toho. Ako? Dobre, no 10. Ale akože keď to porovnám napríklad v cene nájmu. Ja mám v prenajme byt, proste krásny 6-metrové stropy, terasa, krásny byt. Môj nájom je naozaj 10 z toho, čo by som platil tam. No jasné, Keď si pozriem lokalitu, typ nehnuteľnosti, proste všetko, ja platím 10 z toho, čo by som platil v Londýne. Čiže ten môj životný štýl sa už úplne zmenil, len tým, že všetko je tu lacnejšie. Akože nie všetko, ale to bývanie je lacnejšie. No jasné. Ten životný štýl je iný, nestojím tie zápchy, všetci keď mi povedia, že v Bratislave sú zápchy. Ty si ešte nestal v zápche. Bol si v Londýne v zápche? Ja som išiel minulý týždeň, keď som bol v Londýne, tak som išiel po Putney High Street a som hovoril, prečo som neodbočil tu? Ja poznám všetky tie bočné uličky, prečo som nešiel tak? Ja neviem prečo, proste som bol zamyslený a išiel som na High Street. Ja som išiel 1 míľu 40 minút. Ty vieš, čo zacpa. A to ešte vtedy, to som v polke High Street som odbočil, lebo vedel som, že ako sa dostanem okolo, hej. Lebo by som tam nestal, by som tam stal ešte dlhšie. No teraz. No. No teraz. Že proste to je neporovnateľné, tu som za 7 minút všade. Keď niekto sa ma pýta, kedy prídeš 7 minút. 7 minút je každá odpoveď má aj 7 minút, lebo viem, že 7 minút som všade. Akože v rámci centra. Keď ješ mimo centra, tak už to nie 7 minút. 7 minút. Záleží potom. Ja idem z Biskupic a nie do 7 minút. Akože na motorke hej, ale autom ne. Včera to nebolo ani 7 minút od Tovarenskej, kde som dostal papuču do Rimiku, čo je pri Blumenthali. A jak si skončil včera? 16:20 som došiel k barberovi. Nezlé. Si meškal 20 minút. No 20 minút, no. Okay. A ako dlho trvalo, kým prišli ti dať dole papuču? 20. Minule, keď sme boli spolu, tiež si dostal papuču. Áno, akože, ale však on si vyťahol ten tabletík, ten meskač a že no vidím, že ste boli riešení na Botovej. A ja, že čo, kedy? A on, že v januári. Pane, ja si nepamätám, čo bolo v máji. Čo vy chcete? Ja, ty si dostal papuču tam na Bajkalskej, keď sme boli v tom elektrocvičiť. Pamätáš? Na pumpe si zastal. Ježiš, no. A tam ti dali papuču. Ale to nebolo v evidencii. Nie? Tak nie, lebo oni len nacúvali. A ti dali to. Než ma udeli. No dobre, tak mali by sme to nejako ukončiť. Myslím si, že ďalší podcast bude skvelý tiež. Myslím si, že máme tu Martina Drahoša, ktorý je jeden zakladateľ jednej firmy networkingovej v rámci Bratislavy, volá sa, že BIP. Takže máte sa na čo tešiť. Neviem, kedy to vyjde von. Ale určite čoskoro. A zanechajte nám like, komentár, subscribe, keď budete mať nejaké otázky, či už ohľadom krátkodobého nájmu, dlhodobého predaja, čokoľvek, akúkoľvek tému, prípadne aj marketing, vám aj ja pomôcť. Nechajte nám komentáre, môžeme, keď bude tých otázok veľmi veľa, tak si spravíme s Juliusom takúto session, že budeme len odpovedať na vaše otázky. Hej, kľudne, normálne, jak sa to volá, že žiadny gatekeeping, hej, pre mileniálov to je, že nebudeme držať žiadne know-how za nejakou stenou, proste dáme si čisto, že ako by sme to riešili my, čokoľvek, hej, takže budeme radi. Super, a ešte budeme sa veľmi tešiť na jeden podcast. Máme hostia. On dnes nemohol prísť, lebo som hovoril, že má ženu takú tehotnú, že každú chvíľu. Že aj každú chvíľu, hej, a keby bol dnes tu na podcaste, tak možno, že by mohol utiecť v polovici podcastu, takže si to necháme na neskôr, ale on je takisto, on robí business consulting, coaching. On je takisto realitný investor a má niekoľko miliónové portfólio nehnuteľností. Takisto žil v Anglicku, prišiel na Slovensko, čiže veľmi zaujímavý host a môžeme si možno dať takú mentoring session. Yes. Alebo niečo také. Hej, že uvidíme. Dobre, pecka. Tak sa máte na čo tešiť. Vidíme sa na budúce. Čaute. Cool. Ahojte.